Ahojte milí priatelia, vítajte opäť na mojom YouTube kanáli, ak ste tu úplne noví, moje meno je Tina a dnes sa budeme venovať cestovnej skincare alebo takej starostlivosti o pleť na dovolenku, pokiaľ chcete cestovať možno s nízkorozpočtovou spoločnosťou a nechcete si dať svoj kufor začekovať a možno nepotrebujete až tak veľa kozmetiky. Momentálne, ako toto video sledujete, tiež cestujem a nakrúcam dopredu. Tento make-up look som vytvorila minulý víkend taktiež na tému cestovný make-up, takže ak by ste si to chceli pozrieť, link vám nechám tu v rožku hore. A dnes by som sa chcela venovať cestovnej skincare, alebo teda produktom, ktoré si obyčajne zoberiem so sebou, pokiaľ nechcem veľa kozmetiky brať. Ale v každom kroku starostlivosti o pleť by som vám chcela dať niekoľko aj ďalších tipov, nie len to, čo si v skutku zoberiem so sebou tentokrát, a pretože viem, že každý z nás má iné preferencie, čo sa produktov týka a možno niektoré z týchto tipov sa vám zídu tiež. V prvom rade začníme odličovaním. Odličovač je, myslím si, že jedna z vecí, ktorú si vo väčšine prípadov musíme zobrať, pokiaľ chceme nosiť make-up alebo SPF-ko a podobne. Ja osobne veľmi rada používam buď odličovací olej alebo odličovací balzam. Mám tu niekoľko variácií, napríklad odličovacie oleje, ktoré som vyskúšala v minulosti alebo teda momentálne mám. Jeden je miniatúrka tohto Unique Calendula Complete Cleansing Oil. A ten mám teda nedávno nový a pravdepodobne si ho vezme so sebou. A toto bola miniatúrka tejto Madagascar Centella Light Cleansing Oil, ale momentálne vo vnútri už mám nejaký asi, neviem, XT olejček, ktorý som si odobrala do toho obalu. A v minulosti ste sa ma pýtali aj na Instagrame alebo aj tu pod videami, že ako si vlastne beriem odličovací olej so sebou, lebo a myslím si, že vo väčšine prípadov ľudia sa boja, že sa im to vylieje v kozmetike alebo čo. Ale konkrétne tento, čo mám od tej Calendula, má taký obal, že tu máte vlastne ten stoper na vrchu. Je dosť ťažké to otvoriť a znovu naplniť, ale myslím si, že to veľmi pomáha tomu, aby sa ten samotný olejček nevylial. Tieto miniatúrky konkrétne, nie som si istá, že či sú dostupné v predaji, ale mnoho miniatúriek podobných produktov majú momentálne aj na avel.sk, kde mám dokonca aj zľavový kód, takže určite čeknite ich e-shop a myslím, že tam majú aj nejaký odličovací olej. A ďalšia vecička je odličovací balzám a ja som mala možnosť vyskúšať v minulosti miniatúru aj tohto odličovacieho balzamu. Myslím si, že tento konkrétne majú na Avel, keby ste náhodou chceli. Tento All Clean Balm od značky Hamish. Momentálne ja tento obal používam na niečo iné, čo je veľmi fajn, že keď si raz kúpite takúto miniatúrku a miniete ju, tak ju môžete znovu a znovu používať. A teraz som si objednávala z toho Elf e-shopu a tam myslím, že pri objednávke máte aj niekoľko miniatúr zadarmo a ja som si tam vybrala tento odličovací balzam od značky Elf, ktorý je naozaj, naozaj dobrý. Určite by som si ho rada kúpila niekedy v budúcnosti aj vo veľkej verzii, pretože je ozaj cenovo dostupný, efektívny, trošičku voňavý, alebo vôbec nie je dráždivý, alebo príliš voňavý, alebo čo. A veľmi jednoducho odličí make-up. V minulosti som taktiež mala takýto odličovací, taký dvojfázový odličovací produkt od značky Clinique. Veľmi, veľmi dávno. Ja som si opäť nechávala ten samotný obal kvôli tomu, že je tam dokonca aj špeciálny, akože taký safe uzáver, čiže tá vec sa vám ozaj nevyleje, keď to máte v kapsičke. Momentálne je tam nejaký iný olejček. A ak by som mala odporúčať, určite aspoň raz si kúpte možno nejaký buď odličovací olejček, alebo odličovací balzam, alebo dvojfázový odličovač od nejakej značky a potom si nechajte ten obal, aby ste ho mohli používať znova a znova. To je taký extra tip, myslím si, že v mnohých ohľadoch. Dajú sa kúpiť aj také, že balíčky, kde už máte vlastne miniatúrne prázdne fľaštičky. Niektoré z nich sú dobré, niektoré sú menej dobré. Musím povedať, že veľmi záleží aj od produktu, či si ho môžete odobrať alebo nie. Ja som si vlastne pripravila moju cestovnú taštičku a počas tohto môjho vysvetľovania si budem vyberať produkty, ktoré si ozaj vezmem na túto moju dovolenku. A tentokrát, keďže už mám v podstate načatý tento balzam od značky Elf, tak si vezmem ten a je celkom dobre spratný. A túto kapsičku, ak by ste chceli vedieť, ja som si kúpila minulý rok v Muji, keď som bola v zahraničí, ale som si istá, že je mnoho takýchto priehľadných
obyčajných kapsičiek na cestovanie. Poďme sa baviť o cleanseri. A cleanser pre mňa osobne je veľmi dôležitý. V prípade cleansera na cestovanie je niekoľko možností a myslím si, že takou najviac jednoduchou možnosťou je zadovážiť si tuhý cleanser. Ja momentálne mám doma tento tuhý cleanser, teda obal je z niečo iného, tá krabička myslím si, že bola zo suchého šampónu alebo čo, ale ten cleanser vo vnútri je od značky Dr. Sureko. Oni majú veľmi dobrý taký šetrný tuhý cleanser, podobne taktiež je veľmi fajn aj ten od značky Galinej, ten som už spomínala 1 500 000 krát v minulosti, aj minulý rok na dovolenke som ho mala. A čo sa mi páči na týchto mydielkových jemných cleanseroch, ktoré majú neutrálne pH, je aj to, že ich môžete používať aj na telo, aj na tvár. Toto je tiež super, že to vlastne nemusíte dávať do tej samotnej kapsičky a môžete si to normálne hodiť do batožiny a spolu s ostatnými vecami, keďže je to tuhý produkt. Ak by ste chceli odporúčanie na nejaký cleanser v menšom balení, v minulosti som mala tento od značky Fresh Soy Face Cleanser. Ako viete, ja som jeden z tých ľudí, ktorý nemá rád príliš voňavé produkty na tvár. V cleanseroch mi to až tak nevadí kvôli tomu, že si to zmiete z tváre, nezostáva to na tvári, ale toto je najkrásnejšie voňajúci cleanser na svete. Skúsim si to pripomenúť. Uhorka alebo marhuľa alebo niečo také, nádherne voňajúci cleanser, krásne šetrný, nie extrémne penivý, veľmi, veľmi ho mám rada. Myslím si, že to je aj ich bestseller celkovo od značky Fresh. Ja som mala iba túto cestovnú verziu a veľmi mi to pripomína cestovanie kvôli tomu, ale už tam momentálne nič nie je a je to zrovna taký typ obalu, ktorý sa veľmi nedá znovu použiť, čo nie je ideálne. A momentálne uvažujem nad tým, že by som si zobrala tento cleanser. Toto je od značky Cosarex. Myslím si, že je to tiež ich taký najviac obľúbený cleanser. Volá sa to Low pH Good Morning Gel Cleanser. A tento je tiež s neutrálnym pH. A je to naozaj taký, že priehľadný gelový cleanser. Trošku viacej pení ako cleansere, ktoré vyhľadávam obyčajne. Ale je veľmi, veľmi osviežujúci práve kvôli tomu, že obsahuje ten tea tree oil. Je to jedna z takých vecí, ktorá nemusí vyhovovať mnohým ľuďom, keďže nie každý má rád tú vôňu tea tree olejčeka. Ja ju mám veľmi rada a tiež som si teda všimla, že mne osobne zrovna tea tree výťažky nevadia. Kvôli čomu sa mi tento páči je aj to, že sa dá použiť na telo a je strašne osviežujúci. A napríklad aj keď cestujete a nemáte čas si dať celotelovú sprchu a chcete sa iba umyť pod pazuchou, tak toto je strašne super, lebo to aj neutralizuje pachy. A myslím si, že tentokrát si zoberiem asi tento cleanser. Uvidím, ako sa mi bude zmestiť. Keby sa mi náhodou nezmestil, ja mám taký trik, že obyčajne také väčšie veci, ktoré si určite chcem zobrať, a zoberiem do druhej kapsičky, ktorú potom dám priateľovi, že to je jeho príruša kapsička. Pretože, viete, ako chlapi moc nezvyknú toľko veľa tej kozmetiky brať, takže akékoľvek extra veci, ktoré mne sa už nezmestia, dám jemu do jeho kapsičky, aby som si jednoducho mohla toho zobrať viac na palubu lietadla, lebo momentálne nebudeme si začekovať nejaké kufre, alebo čo, určite sa mi to nechce, pretože jednoducho to aj spomaľuje celú situáciu, keď idete na letisko. A na druhej strane, pokiaľ lietate s nízkorozpočtovou leteckou spoločnosťou, viete, že príplatok za tie kufre je dosť vysoký, takže chceme sa tomu vyhnúť. Ale naposledy som mala teda na dovolenke tie tuhé cleansere a boli fantastické. Čo sa týka séra, ja teda obyčajne si iba zoberiem alebo odoberiem trošku esencie. Mám taký miniatúrny obal, do ktorého si zvyknem dávať tú snail esenciu od značky Cosarex. To je taká vecička, bez ktorej veľmi nerada cestujem. Takže to si väčšinou odoberiem, lebo čo sa týka séra, nechcem veľmi experimentovať počas cestovania, lebo niekedy je vaša pleť o niečo citlivejšia, keď ste v inom prostredí a podobne. Myslím, že sa predávajú aj také, že menšie varianty rôznych sér, aj na tom Avel.sk som videla nejaké. Akurát, že keď je to už sklo a máte tam aj pipetku, nie je to úplne podľa mňa ideálne na cestovanie, je to aj ťažšie a podobne. No a potom, čo sa krému týka, ja si obyčajne teda nechávam takéto rôzne obaly z krémov, ktoré som mal v minulosti a dám si tam krém, ktorý aktuálne používam.
Alebo dokonca v tomto obale som mala naposledy tú Snail Mucin masku od značky Tiam, tá je vynikajúca a tu som používala na cestovanie, keď bola moja pleť extrémne suchá, alebo precitlivela, alebo čo. To by bol taký celkom fajn tip, opäť, pokiaľ ide o krém, je dobré odložiť si nejaký obal. Trebárs aj keď máte nejaký korektor v tegliku, tak aj ten obal si môžete odložiť a použiť ho neskôr na krém. Tých teglikov, ktoré môžete znovu použiť v rámci skincare, je veľmi veľa. A momentálne som si objednala tento krémik od značky Purito. Toto je taký krém, ktorý je skôr určený na starostlivosť o veľmi citlivú pleť. Ja takéto typy krémov používam skôr na večer. Tento obsahuje aj centelu, skvalan a niacinamid. Použil som ho dvakrát, nechcem si ho veľmi míňať, ale chcela som ho vyskúšať. Použil som ho asi dvakrát a veľmi sa mi páči. Pravdepodobne si kúpim potom aj takúže plnú verziu. Chcela som ho vyskúšať, preto som si kúpila tú menšiu verziu. A tento si chcem určite zobrať so sebou. OK, poďme na SPF. Čo sa týka SPF-ka na dovolenku, veľmi záleží, kam idete, na ako dlho idete a taktiež teda, aké máte preferencie v SPF-ku. Ak by ste zháňali každodenný krém s UV ochranou, určite si čeknite moje video, ktoré som nedávno spravila práve na túto tému, kde vlastne recenzujem 10 rôznych krémov s UV filtrom. Ale moje najobľúbenejšie SPF na cestovanie je práve tento krém, ktorý som už tiež spomínala niekoľkokrát. Je to tiež od značky Purito a je to ich Daily Go To Sunscreen 50+. Vynikajúci krém s širokospektrálnou UV ochranou a ja ho mám rada práve kvôli tomu, že nemusím používať iný hydratačný krém počas dňa, keď si dám toto. Takže moja skincare rutina ráno je veľmi, veľmi jednoduchá. Dám si ten Snail Mucin, dám si krém a vybavené. Pokiaľ idete na dovolenku, kde sa budete prážiť na slnku niekde na pláži, tak je to o niečo náročnejšie zabaliť si dostatočné množstvo produktov na telo, pretože tie samozrejme majú vyšší obsah. Ak by ste sa náhodou chceli vyhnúť takémuto niečomu, tak vynikajúci tip je, že keď prídete na tú danú dovolenku, tak si tam kúpte SPF-ko. Ak naozaj ho budete používať dostatočne dlho, akože ja neviem, 7 dní, 10 dní alebo čo, spolu so svojou rodinou alebo s mužom, tak ho dosť zvyknete aj minúť. Ja som si napríklad minulý rok, keď sme išli na Korfu, kúpila toto mlieko na opaľovanie od značky BioLike. Ja som tú značku vôbec nepoznala predtým. A je to myslím, že talianská kozmetika. Veľmi, veľmi som bola spokojná s týmto krémom. Nakoniec som si ho teda začekovala, lebo myslím, že je tam iba tak, že na spodku. Môže to byť napríklad tak, že keď idete tam, nemusíte si začekovať ten kufor a keď idete naspäť, tak si ho môžete začekovať a možno istým spôsobom ušetríte. Ale keby ste boli viacerí, tak môžete celé to mlieko minúť a neminiete extra peniažky na nejakú batožinu. Keby ste náhodou boli v Grécku alebo v krajine, kde túto značku predávajú, určite odporúčam toto SPF-ko, bolo vynikajúce a tiež veľmi dobré na citlivú pokožku, nie je parfumované tiež. Potom celkom dobrým tipom na znovu aplikáciu je aj tento produkt od značky Isntree alebo taký ten Sunstick. Pokiaľ idete niekam, je to fajn, že to vlastne nemusíte dávať medzi tie svoje tekutinky, ale môžete si to kľudne hodiť do batožiny. Tieto produkty, ale ako som hovorila aj v mojom SPF videu, nie sú až také efektívne ako klasický krém s UV filtrom, takže treba s tým aj rátať, že možno tá ochrana nie je až taká vysoká, ale ak ste niekde zrazu na slnku a potrebujete si niečo dať, tak určite môže byť takýto produkt. No a okrem toho, ja veľmi rada nosím so sebou aj v kabelke miniatúrny krémik s UV filtrom a toto je tiež napríklad môj obľúbenec v miniatúrnej verzii. Momentálne si ho môžete kúpiť na Avel tiež a ja ho nosím v kabelke aj keď som v Bratislave, nie iba keď cestujem, ale myslím si, že je to veľmi super, keď môžete vždycky mať pri sebe, keby náhodou nejak veľmi svietilo slnko, aj takýto miniatúrny krémik. Čo týka nejakej ďalšej starostlivosť o pery, klasická tyčinka, tu si ja nemusím dávať do taštičky, ale ja si tam obyčajne dám. Toto je od Tokobou taká mastička na pery. A poďme sa baviť o starostlivosti o vlasy. Pretože to je ďalšia kategória, kde človek akože nevie, že čo by si mal zobrať a aby toho zase nebolo veľa. A pokiaľ teda idete niekam na toľko dní ako ja, záleží zase od toho, aké máte preferencie. Ak idete s niekým, môžete sa rozdeliť o šampón a kondicionér.
A toto sú moje obaly na šampón a kondicionér. Opäť sú to iba obaly, ktoré si znovu a znovu naplňam šampónom a kondicionérom na cestovanie, pretože jednoducho nechce sa mi brať celý šampón alebo nejaké veľké obaly so sebou, takže to sa mi tiež celkom fajn zmestí do tej mojej taštičky a podľa toho, aký práve šampón používam. No a dve ďalšie vecičky, ktoré si vždycky beriem so sebou, je olejček na vlasy. Toto je cestovná verzia môjho obľúbeného olejčeka od značky Way, ale som si istá, že je mnoho ďalších miniatúr olejčekov, ktoré si môžete zadovážiť. Ja milujem tento, vonie nádherne. A ďalšia posledná vecička, nad ktorou uvažujem, že by som si mohla odobrať, lebo predsa len je to dosť veľké. Toto je taký krém na vlasy na zacapnutie u lietancov a naozaj na jedno použitie potrebujete veľmi, veľmi málo. Toto je od značky Larry King a je to ich A Social Life for Your Hair. Vyzerá to takto a je to taká ako keby pasta na vlasy. Na nielen zahladenie tých ulietancov, alebo to môžu aj chlapi používať namiesto takej tej stylingovej pasty a tak. Čiže to tiež veľmi fajn vecička. Čo si vždycky rada beriem so sebou a nezaberie to ani len kúštik vo vašej taštičke a tiež si to vlastne nemusíte do tej taštičky dávať, sú tieto náplaste na výrážky. Ja mám momentálne tieto vynikajúce náplaste. Nikdy neviete, keď cestujete, či sa vám spraví výrážka alebo nie. A najrýchlejší spôsob, ako sa o ňu postarať, sú práve takéto náplaste. Ak ste ich neskúšali, určite odporúčam. No a čo ja zvyknem ešte robievať, je, že keď niekedy si objednávam alebo čo, tak si odkladám všetky vzorky, ktoré podostávam z rôznych e-shopov a potom, keď niekam cestujem, tak si ich prejdem, tie vzorky, že či by sa mi náhodou niečo z nich nehodilo. A momentálne jedna vec, ktorú by som si určite chcela zobrať, je táto maska na vlasy. Myslím si, že ako keď je človek aj k moru alebo čo, tak tie vlasy môžu trpieť na slniečku a tak. Takže určite by som si chcela zobrať aj masku na vlasy. No a úplne posledná vec, čo sa nejakých tekutín týka, je voňavka. A ja keď cestujem, tak si obyčajne rada beriem takúže inakšiu voňavku alebo parfém. A vo väčšine prípadov sa spolieham na miniatúrky parfému. Tentokrát by som si chcela so sebou zobrať tento od značky Maison Crivelli a je to ich Papyrus parfém. Nádherná, nádherná, taká svieža letná vôňa. Jednoducho musíte ovoniať, ťažko vám to môžem opisovať, ale toto bol parfém, na ktorý ma upozornila moja kolegyňa, že sa jej veľmi, veľmi páči tiež. Takže ak by ste náhodou niekedy išli okolo Ingredient Store v Prahe alebo by ste objednávali vzorky z toho ich e-shopu, toto je krásna voňavka. A teda veľmi rada by som si ju zabalila so sebou. A poďme sa pozrieť, že či sa mi to tam všetko pekne pomestí. Výborne, všetko sa mi pekne pomestilo, takže som zbalená na dovolenku. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo a dalo vám zo pár tipov na zbalenie sa minimalistické. Nie až také minimalistické, ale teda máme radi skincare, takže ťažko to ešte viac skresať. Ak ste tu noví, pridávajte sa na odber. Moje meno je Tina a publikujem nové video každú nedeľu o 9. ráno, tak sa nezabudnite vyčakovať. Tiež môžete sledovať aj môj Instagram, ak ste zvedaví, trebárs na moje cestovateľské zážitky. Majte sa teda krásne a vidíme sa na budúce. Čau!